Tu lietajú kola piv aktuálne. Za nami je, ale musí Matúšovi pomôcť šlapať, lebo sa on to asi neutiahne. Takže ideme Matúšovi pomôcť vesielkom. A Nemec sa potrebuje vycíkať, tak skočil dole. I wanna see how you get up. You have any idea how you get up? On yeah, on the, sure. Yeah? Easy. Krásna kombinácia je tu pred nami. Černoška a Aziatka. A nabúrali do nás. A teraz úplne iné. Je to vtipné sledovať týchto amatérov. Jak niekedy majú robiť veci, ktoré nikdy predtým nerobili. Zostal sa tu menšia nehoda, trochu sme sa prevratili. Matúš má mobil v voračku, ale našťastie je vodotesný. Musíme to otočiť. Kámo, to je ináč ťažké. Už sme sa pýtali, či sú tu nejaké stribary na okolí, ale bohužiaľ, že vraj nie sú. Za 45 minút tu máme vrátiť a my sme sa ešte nedostali do tej lagúny a Nemcovi odplával kajak. Oni už sú opití, žiaľ Bohu. A rozprávame sa teraz, že absolvoval transplantáciu vlasov. Platil 2000 eur v Bangkoku, v Thajsku. A vôbec to není vidieť, no. I think we have to go because we will not see the big lagoon. If I can mention my profile on Instagram, okay. My Instagram account is cooking like Coco. Cooking like Coco, okay. Cooking with me, cooking like me. Okay. Share some recipes sometimes. Okay. And yeah. You are gonna have some Slovak and Czech followers. Zarosila sa nám kamera, lebo je tu strašne vodný vzduch, či jak je to? Je tu ešte takáto šelovoda, čiže po pás, po kolena, ale tam ďalej už je 28 metrov. A my s Matúšom sme zistili, že je lepšie ísť takto, ťahať to, ten kanoe, a až potom nasadnúť, že toto je rýchlejšie. A mohol som si aspoň papuče zobrať. Ako šlapať, teda ako veslovať. Tu idú naši dvaja slovensko-nemeckí indiáni. You know Vinetu? Do you know Vinetu? Vinetu? Yeah. The Indian, of course. Yeah? So you are like Vinetu and old Chotrahan. I am Hopkins. Okay. I mean the water is getting deeper, so we should get on. Máme tu ďalšiu nehodu, tentokrát Filipínsko-Slovensku. Ale, tu ďalšia nehoda. Toto je celkom slušné. Pozrite, aké vyšplechané útesy. Aha, tu sú štyria, aj my sme mohli štyria. Nám povedali, že ne. A nemáme priesvitný kajak. My chceme mať priesvitný kajak. Wow, všimajte túto, jak sa to tu ukazuje. Ten vrch a tá hora tam. My sme tu teraz zase pod útesami. Aha, tu čo je, aký korálovec. Pozri, to čo tam je, veľké. Beautiful lagoon here. Very, very impressive. I think we should go over. We should go over there. One time closer look to you guys, huh? Not just posing, also paddling, my friend. All right. Gotta work hard. There you go. To earn hard. This is how you paddle. That's Slovakian style, is it? Slovakian style. Takže toto máme veľkú lagúnu a o chvíľu sa ideme túto potápať s Matúšom. Matúš povedal, že zaplave až 28 metrov dole. Nejdem. Možno ma nie je dobre vidieť, lebo máme trochu zarosenú kameru. Ale tieto miesta sú známe aj tým, že jak vidíte, tie útesy, vysoké útesy, hej. Tak oni tie vysoké útesy idú ešte aj pod vodu, tak isto kolmo. A tu sa robia nádherné Instagramové fotky, ale nemáme na to svetlo a ja neviem, ktoré miesta to sú. Môžete vidieť tie obrovské priepasti a neviem, či sa to podarilo Nemcovi natočiť. A pozrite túto podobne, čo je. Pozrite na to. Modeling, okej. Okay.
Máme tu modelku vo veľkej lagúne. Tu je taká asi nudná pasáž a tu rovno otočíme a pôjdeme späť normálnou pasážou. Vrácame sa už, opäť tu máme nejaké karamboly. Je tu veľa nešikovných ľudí. Sú tu aj inštruktori, ktorí pomáhajú. My sme sa vrátili asi po hodine 10, napriek tomu, že sme mali 45 minút. Skôr to nešlo a napriek tu je iba polka lode. Takže stále čakáme na ďalších ľudí, ktorí prídu z lagúny. Prichádzame na ďalšiu zaujímavú atrakciu. Tam je vzadu osamotená pláž a videli sme tam psa. Neviem, čo tam hľadá. Už sa objednáva ďalšie pivo. Pozrite na tie skaly. Volá sa to tu, že Secret Lagoon. Tuto ľudia pomaličky, ja neviem, sa boja, alebo čo sa deje. Ten najpomalší, čo má nejaké problémy, išiel prvý. A teraz to všetko zdržuje. A nevie plávať, alebo ja neviem, čo sa deje. A tam niekde by mal byť asi Secret Lagoon. Tam je naľavo, jak sú tí ľudia. Tie skaly šialené. Pred nami už je Secret Lagoon pod týmito skalami. Len je tam tlačenica. A tu už treba ináč si zakúpiť papuče. Nemôžete to ísť bosy. Malá voda na plávanie a ja som opäť využil tieto panky, čo som s policajtom kúpil. Aha. Wow, tam je brutálna nejaká laguna. Toto, no, už to je vidieť. Takéto miesta tu máte. Toto není pre mňa. Takéto čakačky, tlačenice a zase čakačky. Ja tam pôjdem, keď už tu nikto nebude. Pôjdeme za toto rytnatou babou na pláž. Každý chodí opatrne, lebo naozaj sú tu ostré skaly pod vodou. Tá skala môže mať aj 100 metrov. Máme tu kúsok malej pláže. No a práve som zistil, že som stratil gumenú vec na moju kameru, čo nie je dobre. Vyplávala mi z vrecka, jak som skočil do vody. Kvôli tým, čo to som tam musel čakať. Ľudia sa brodia cez tie skaly krížom, miesto toho, aby to takto urýchlili. Poďme pozrieť tú pláž, mini pláž, ale pláž už sme videli veľa však. Tuto behal pes, normálne tu behal pes pred chvíľou a tu aj je, pozrite na to. Psíček maličký, ktorý tu spí. A toto vyzerá na mačku. Mačka, spiaca mačka. Otázne, či sa budem mať s kým množiť a páriť, keďže sú tu iba psíci, traja psíci, tuto. Tam je tá kanadská youtuberka aj s frajerom. Výhľad z pláže a ešte tu, pozrite, aké sú tu skované miesta. Palma, skaly. Je tu nejaký bufet. Aha. To je to pekné, ako tu si postaviť dom, človeče. Alebo bufet. Asi zakazané tu. Si chránia. Wow. Ale tu miesto na čokoľvek, no. Wow. A keby ste si tu zrejme niečo postavili, tak vám to tu príliv nejaký silný môže dať do poriadku, poriadne. Všimajte, aké ste palmy veľké oproti tomu dievčaťu, tam, tej žene. Ďalšia taká chodbička. Niekto tu naukladal palmové listy, to tu upratujú. Aha, dobre, tu sa nedá ísť. Ale aspoň vieme, že to tu nejakým spôsobom upratujú a starajú sa tu o to. Poďme ešte mrknúť, teda, či sa to tam uvoľňuje pri tom Secret Lagoon. Ale krásny piesok, biely pláž. Je to tu pekné, no. Ale keď som bol na tom pipi, tak takéto veci už akože, keby som to bol prvýkrát, tak som z toho šoku, ale teraz keď už som tu, že to také už to tak normálnejšie beriem. Napriek tomu len tam, keď si pozriete tú skalu, jak presvítajú tie skaly, túto. No. To je tiež pekné, zaujímavý úkaz. Prírodný, hm? Toto je čo? Diera v palme. Ty vole, to je normálne diera v palme.
Čo tu tam je? Odpadkový koš. To kokosové orechy. To jak? Tá palma ešte žije. Jak môže tá palma žiť, keď tam má takú dieru vo vnútri? Tio, ale to sú čudné veci. Poďme z diaľky, pozerám, že je tam ešte väčšia rada ako predtým, kámo, tak ja si tu budem musieť chvíľu počkať. Chvíľu počkať, kým tá rada pominie a pôjdeme ďalej. Ináč, asi ma budete slabšie vidieť, ale mám zarosený displej znútra, objektív znútra a neviem s tým nič urobiť, nedá sa to znútra utrieť. Poďme zistiť, čo sa skrýva za tam v tomto tu malého domčeka, či tu ľudia tu naozaj žijú. Alebo tu chodia iba niečo občas predávať. A tam už nejaký obraný pes. Už čeká na mňa. Wow. Títo ľudia tu asi bývajú, fakt. Ideme vyspovedať tie deti. Hello. Aj kohúta tam majú. Hello. You live here? Yeah. Really? Yeah. Every day, every night? Yeah. Wow. How many people? Yes. You speak English? Yes? Huh? Yeah. How many people live here? Oni si všetci zakrývajú tvár a hambia sa. That's your house? Yeah. Yeah? Majú tam aj nejakú posteľ, kámo. Oh, a tam sú kohúty. Neviem, či sa môžem ísť. Je to súkromný pozemok. Kámo, oni sa rozhodli, že tu budú bývať. Ja. Jak tam stojí tie kohuty. Každý deň sú tu, však toto zemie má pár metrov štvorcových. Ideme vyskúšať sa popýtať dospelých ľudí. Ale je dosť možné, že to nebude vedieť po anglicky. Hello. You have a shop here? Shop? Yeah. Do I have money here? Oh, I left money on the boat, unfortunately. Yeah. You live here? Really? Every day, every night? Yeah, yeah. How many people? 10? 10 people? 4 years. 2 years? And how many people? 1, 2, 3, 4, 5, 10? 10? 10, yeah? Okay. Animals, yeah. Oh, nice. Áno, takže nejak veľa nerozprávajú, majú tu aj elektrické niečo. Majú takýto výhľad z domova, áno. Že 2 roky tu bývajú, kámo. A predávajú kokosové orechy, ale nemám tu peniaze, nehal som si ich na loď. Tak poďme ešte do tej lagúny sa pozrieť. Ale toto je šialené, neviem čo by som tu robil, akože je to pekné. 2 roky, no. Boli, videl som trochu dospelých. Majú tu loďku. Nevyzerá, že by mala motor. 5 detí. A vidíte, sa tam boja ísť turisti. Iba tu sa nachádzajú. Poďme pozrieť tú lagúnu. Konečne vyzerá, že sa tam dá dostať. Nikto nám tu nezavádza. Posledný človek tam nejaký ide. A už vychádzajú. Takto sa vchádza do Secret Lagoon. Kokos ryba do mňa kúše mala. Kúše mi do nejakého krvavého miesta. Na prikotníku. Can I go? Yeah. Can I go through? Ok, tak sme v lagúne, musel som sa natlačiť, lebo oni za skupina a nechceli ma pustiť. By som tam čakal 10 ľudí, kým by prešlo. Takže malá lagúna zaplavená, není tu žiadny breh. Kde Matúš? Tam je Matúš. Oni tu popijajú pivo, donesli pivo. Mám vás, I got you. Pekná laguna celkom, veľký cenculec. Stalagmit, stalaktit. Celé mám zarusenú tú kameru, no. Nešťastný som z toho, ale čo môžeme urobiť? Nastáva tlačenica. Amazing, man, it's like crazy. Tlačenica von. Pozrite, koľko lodí som porazil. Sme zablokovaní v zátoke. We are blocked. You guys want a beer? No. Normálne nemáme kade vyliesť von. Jedna loď, druhá loď, tretia loď. Tam vzadu na tej pláži sme boli. Ono sú to také výrastky.
A tu ideme teraz asi posledný bod nášho výletu, 8-hodinové, 7-hodinového, to je táto pláž. Máme také zamračené stále, bohužiaľ, niektorí ľudia už sú opití. A oni sú to také vlastne vrchy, ktoré sú pod vodou a trčia z nich tie špice. Tam možno bude aj nejaký bar a tam si dáme ďalšie pivo. Here we go again. Ďalšie pivo. Ďalšia zastávka, ďalšie piva sa tu objednávajú. Pekné, ale už cítim, že som trošku popálenúčky. Spálený. A veľa ľudí už je unavený. Kvalita tohto vlogu postupne podľa mňa celkom klesá, nakoľko každým ďalším pivom by som povedal. Takže už nebudem zrejme moc veľa komentovať a ukazovať, aj tak je to posledné miesto. My sme mali ísť na nejaké miesto, ale niečo kvôli nejakým Japoncom, či čo to ešte musím zistiť, čo to znamená, alebo čo to hovorili. Tak sme prišli sem a všetci sa presunuli túto popod tú skalu a asi na vedľajšiu pláž, tak idem pozrieť, čo tu tam je. A Nemec nás volá chlastať a zbalil tu aj pár Filipíniek. Nemec pracuje v Austrálii ako kuchár. Všetci sú, aj Matúš, aj Nemec sú v dobrej nálade. A volá nás večer piť, zabávať sa, že má nejaký hotel s bazénom na streche. A priamo v centre El Nido City. Oh wow. Pozrite, ak sú tu skály. Táto skála vyčnevá asi aj 5 metrov. Problém je, že je to tu veľmi ostré. A vodu mám asi po kolena. Musím ísť do hlbšej vody. Je to tu veľmi ostré, vodu mám asi po kolena. Teda už nie túto chviac, keď som bol. Pozrite na tieto skaly, ak tu vyčnevajú do hĺbky. OK, takýmito miestami sa tu treba brodiť. Prichádzame a táto pláž je väčšia a je krajšia. Respektíve je viac zaujímavé, pozrite na čom tu stojím. Úplne ostré skaly. Pláže posiata takými ostrými živočichmi alebo kosťami alebo tými ich pozostatkami a veľa z nich mám aj v topánke a dosť to bolí, keď šlape. Stále tu vidím iba pár ľudí, takže oni išli ešte ďalej. Také čudné skaly sú tu všelijaké, všimnete to. Všelijak tvarované, ne? A tu špicaté, extrémne špicaté na to, keď padnete, tak je veľký problém. Aj toto tu, jak tu vysykáme, môže kedykoľvek padnúť, radšej idem preč. Cítim sa aj v nejakej mesačnej krajine teraz. Tieto skaly tak na mňa pôsobia. A tam plavú ľudia. Tam išli až plávať. Tí naši lodní kolegovci, tam sú Filipínky dve z Manily. Výlet celý po týchto 5 atrakciách, po týchto 5 miestach stál 1200 pesos. A ešte za niečo sme platili 200 pesos alebo 100, 200, tuším za prenájom tohto tu, ktoré som využil asi iba raz. A máte výber zo 4 možností rôznych takýchto pláží a výletíkov. Ale toto by malo byť číslo 1, hovoria. Potom je tam ešte také, že oni to mali rozdelené na výlety A, B, C, D v každej cestovke. My sme absolvovali Ačko. Ačko a Cčko je vraj najlepšie. Bčko a Dčko sú také slabšie. To by ste chceli niečo extra absolvovať. Wow, táto lagúna, túto modrá vodička. Brutalické. A tam je Nemec, ktorý flirtuje s týmito Filipínkami. No neviem, že či tam nemajú frajerov. Akože majú tam troch chlapov. Jeden není na dievčata. Ten druhý je, vyzerá ako syn. A tretí neviem, kto je. Jediný muž, čo je na mužov, sa opýtal Matúša, že ako sa volá. Ako si to ceníš? Ceníš si to? Je to také isté, ako keď sa to žena spýta? Ne. S takým zájomom, ne? Jason Statham, we said. You know Jason Statham, no? Yeah, all of the people are telling me that Fury. I look like Jason. Yeah. You know the Fury? I've been in Zanzibar last year and everybody told me I'm Jason Statham. But yeah. I don't feel like I look like him. Yeah.
Do I look like him? Yeah. Not look, but it's the same energy, the same vibe. Tak trošku sa tu motáme s Matúšom a s našim nemeckým kamarátom. Sme tu kecali aj s týmito filipínskou skupinou asi 30 minút a zistili sme, že toho Nemca chcú všetky tieto Filipínky a Matúša chcú všetci tí gejovia, no. Je to tak. A že vraj vyzerám jak... Si vyberať aspoň. A že vraj preto, lebo vyzerám jak Jason Statham. A nejak Tyson teraz Fury. Si, teraz by si mal ukázať tých dvoch gejov, ktorí ma chcú. Za mňou niekde sú. Veľmi pekné miesto. Áno, on to teraz spomína. Vyzerá to ako kraby. A mám pocit, že tu je toho trošku viac.